Teď čaute, moje meno je Šimonko a dneska si ideme zahrať hru Sonic Chase. Je to dosť vtipná hra, naháňa vás tam Sonic, snaží sa vás chytiť. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, ak áno, tak tam zanechajte like a odber. To je vtipné, že keď tam dáte ženou, takže error. To je že hudba. Classic, Construct alebo Backrooms. Dáme si teraz Construct. No. Ide tu vlastne o to, že je to podobné ako Game Mode, máte tu páči zavrste a utekáte pred týmito blbcami. Proste, kde už beží. Vidíš? A to je ďalší, takže... Už som ani neumrel. Riki, tiki, digi, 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 digi. Jaj. To je už len hra, že? Že jak to vyškrekuje na toto. Chudák bacon. To je ďalší Sonic. Tu. Mu tam dvaja Sonicov, jak skočili, jak Svarta Jump. Jo. A že Svarta Jump končili. Že mi bež! Bež. Teďkom sa aj slajduje. Ty píšťal, to je. Pozor! Yes, ja som jej tam rovno skočil! To je MLG Sonic, čo je za Sonika? No, kde si ho sklope. Poďme to tu rozbiť. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Čo sa mi to dá rozbiť? Dobre. Najeme sa. Ešte tu to rozbijeme. Ja už som ja rastal, že tu nakrošil ten Sonic. Ten najhoršia možná vec, že to ti môže stať. Jo! Nechajte ma hlavne. To by bolo, no. Už ma tu aj raz 5 asi Sonicov naháňalo. Čož to nechceš. To nechceš! No, to tu utekáš ako o život, hej. A sa nám stalo, že tam, teraz sa mi stalo, že tam, v tej diere, jednej, že sa zasekli všetci tí Sonicovia, tak sme mali chvíľu pokoj. Ale nejaký drnco ich tam odbugol. Takže, vidíš. A je to. Proste jak padamat. A je to. Oni ho majú. Oni ho dostali, dobre. Tu. A tu ide. To je dig. Kamo, utekaj! To je teda hudba. Kamo, utekaj! Ešte dve kola a ukončíme video. Jedno kolo trvá asi 10 minút, neviem, 5 možno. Sí. Aha, tu už sa spal, no. Klasika. Tu už je rigi, digi. Takže ja bežím.
Dopočuli, že ako vyškrekuje? To je teda už len. Buď ticho už. Nebude. To bude furt vydať. Ešte by som ma týmto zmlatil, ale nejde to. Bra. Bruch. Bra. Dobre som videl. Sonic. Áno. Do Ríma. Do Ríma. Klikaj. Cečko ja len klikám, lebo to sa rýchleš. Tu. Robotraktorista is dead. Ty vole! Wow! To ničím z nervov. Toto tu odpevním. A ja idem. No dobre, týpkom sa domením naháňajú, tak je dobré. Ňa! To chcem matiť. Ha! Pum. Ha, tu máš. Ha, ale nie, dobre. Ja nechám. Čo to? Čo ide robotraktorista? Ale mimochodom je pondelok a nemám moc dobrý hlas, pretože som nachcípaný. Sí. Pondelok a som nachcípaný. Dneska by som bol do 16. až v škole. O 16:15. Ani nie doma. Pretože hodím ešte na výtvarnú výchovu. Si vyrobil taký papierový mobil. Ňa! Ostravská lokomotíva! Ňam. Nom. Už tam žádí. Pořádne. A už všichni sonici, vole. Poďte sem, vole! Už jdu. No jasán. Oni sú blízko. Bože, bež. Ten to je úplne, to je vírus nejaký, Sonic. Kamo, bež, Baker, či čo si noob? Kamo, oni ťa vôbec nezaujímajú. Ja som dead. I'm dead. Lebo viete, že toto je taký posledný round. A mienim ho dobre a vidíte, že pre vás robím. Natáčam videa. A včera som vydal video o šľachtičnou a so štokerom. Tá hudba, započúvajte sa trochu do nej, budem trochu ticho. Túto rovinku. Takže asi, že ste počuli, aké nepríjemné zvuky to vydávajú. Takže tak. Kamo, bež. Ten slečan to C-čko. A bude mať úplne mŕtve, kámo, po dnešku. Jasné. Oni ma nenechajú. Jasné, že nie. To by neboli Sonici, keby ma nenechali, preca. Úplne ako vyšitý.
Típek. Dobre, mi ho dlakal aspoň. Nie, ty cyberpunk! Dobre. Ja by som to tu s týmto typkom ukončil. Ak sa vám video páčilo, tak dajte lajky. A čau!